po to nejako zhodnotiť, asi ten prvý gól rozhodol taký veľmi skorý, rýchly? Skôr by som povedal, že aj tá prvá tretina, pripravovali sme sa na to aj na tréningoch, stále si to hovoríme, no zase prvá tretina 2-0, prvé striedanie 30 sekúnd, či koľko 1-0, takže je to tak. Akože šance tam boli, tú druhú tretinu sme mohli aj my nejaký gól dať, ale na môj vkus tej obranej tretine je tam veľa chýb, veľa prehraných súbojov, takže úplne som nespokojný. Po to nejako zhodnotiť celý ten zápas, možno aj tie dve tretiny, kde si teda hral, tá prvá veľmi rýchly gól, čo sa tam stalo? Tak tam bol opäť prehratý súboj a my sme si neprebrali hráčov, že to využil a dali z toho gól. No. Neviem, trošku sa nám lepí tá smola pri tom stredockom šťastí napätý. Keby dáme gól na 1-2, tak verím tomu, že by sme dokázali vyrovnať. Bohužiaľ, keď nedáme presilovku 5-3, tak nemôžeme vyhrať.